Ahojte, ja som Mercy a dnes vám ukážem môj make-up kit a veci, ktoré používam na vlasy. Čo sa make-upu týka, ja som není úplne človek, ktorý si potrpí na nejakej značke make-upu. Mne momentálne najviac vyhovuje tento od Catrice, ten HD Liquid Coverage. Naozaj poriadne zakrýva nedostatky pleti, dobre sa mi s ním pracuje, takže je super. Púdrik taktiež od značky Catrice a ešte tu mám aj bronzer a ten je nejaký z DM-ky, ani neviem značku. Toto používam ako keby na contouring a na zapudrovanie tváre. Bežné dni si oči nezvyknem malovať, je to pre mňa taká vec, že oči si malujem fakt iba keď idem niekam na nejaký event, väčšinou chodím naozaj iba tvárovka a obočie. Obočie si vlastne vyčesávam kefkou a používam takýto vosk na obočie, je naozaj že silný, brutálne to fixuje. Obočie si vlastne pekne vyčešem a následne na záver ešte použijem túto fixku na obočie od značky NYX a touto fixkou si vlastne dokresľujem tie konce, tie špičky toho obočia. Čo sa pier týka, ja nemám rada úplne, že rúže cez celé pery. Ja si pery zvyknem robiť takým štýlom, že si dám ceruzku, ňou si vlastne obkreslím tú kontúru tých pier, aby mi to trošku ako keby aj zväčšilo tie pery a urobilo takú tú symetriu, že to dokorigovalo tie pery. A potom vlastne nástred na výplň tých pier používam lesky, také plumbing, aby urobilo to trošku taký objem, taký lesk, takže toto je pre mňa také, že lip combo, ktoré používam aj v bežný deň. Čo sa vlasov týka, tým, že som hairstylistka, tak si naozaj na tie vlasy potrpím. Moje 3 také must have na vlasy sú tento sprej od značky Gold 10-in-1. Používam ho vlastne aj do suchých, aj do mokrých vlasov. Je to vlastne produkt, vďaka ktorému vám vlasy neelektrizujú, sú naozaj také uhladené. Ďalej potom tento blowout cream, používam ho vlastne do vlhkých vlasov pred fúkaním a spraví vám to vlastne taký smoothing efekt a že tá fúkaná naozaj tie vlasy sa proste že lesknú. Posledný produkt za mňa, že úplná topka, je toto hodvábne sérum Silky Drops, taktiež od značky Gold, ktoré tiež používam aj do vlhkých, aj do suchých vlasov. Tiež vám urobíte vlasy také hodvábne a ten lesk je brutál. No a čo sa ešte kefy na vlasy týka, tak ja vlastne používam vždycky Tangle Teaser, pretože nie sú tam vlastne tie plastové guličky a tým pádom vám to netrhá vlasy a tie vlasy sa potom tak nemotajú a neelektrizujú. Tak dúfam, že som vás mojimi beauty vecami inšpirovala a ak by vás ešte niečo zaujímalo, tak kľudne napíšte pod video komentár a budem sa tešiť na vaše reakcie.